Naša terapeutická prax, naše podnikanie má svoje fázy. Možno si práve teraz nadšená, možno hovoríš, konečne sa to pohlo a už to bude stále skvelé. Možno práve teraz cítiš chaos alebo nejakú vnútornú túžbu konečne niečo urobiť, nech sa to zmení. Chcem ti dnes povedať, že všetko toto patrí k podnikaniu. Existuje akási ilúzia, tak ako o živote, tak aj o podnikaní, že ak budem postupovať správne, ak budem robiť všetko správne, tak to pôjde hladko a ja budem prirodzene a hladko rásť a rozvíjať svoje podnikanie. Moja prax sa bude krásne, pomalinky, prirodzene zvelaďovať. Bolo by to krásne. Lenže aj podnikanie má svoje fázy a obdobia. A tie sa menia, striedajú, prelínajú. Podnikanie je rovnako živé, ako si živá ty. Preto nech si v akejkoľvek fáze, nie je to navždy. Neviem, či je to dobrá alebo zlá správa, je to proste tak. Poďme si ukázať tie najčastejšie fázy, ktoré sa nás týkajú. Na začiatku je to často nadšenie z nápadu, z možností. A toto sa opakuje, kedykoľvek prichádzam s niečím novým. Nové nápady majú v sebe čosi nesmierne lákavé. Keď sa však pustíme do realizácie, možno zo začiatku to ako tak vyzerá fajn, ale veľmi rýchlo sa objaví chaos. Chaos obdobie, keď nič zdánlivo nefunguje, nič nedáva zmysel. Táto fáza nie len na začiatku, ale deje sa aj skúseným podnikateľkám. Na začiatku je chaos z toho, že vlastne neviem, čo mám robiť. Všetko je nové, vyzerá toho byť veľa, je to zahlcujúce. Neskôr často vzniká chaos alebo sa prejavuje tak, že sa rozpadajú tie veci, ktoré fungovali a tie, ktoré boli tak dobre nastavené. Zrazu akoby nič v tom podnikaní nedáva zmysel. Toto je obdobie, kedy sa my samé jednoducho potrebujeme stabilizovať. Áno, my. Lebo naše podnikanie sa odvíja priamo od nás. Nie je oddelené. Preto sa potrebujem pozrieť na svoje strachy, na svoje obavy. Ale najmä nie sa v nich rýpať. Len si potrebujem urobiť jasno v mnohých praktických veciach a postaviť sa pevne na zem. Neskôr môže prísť expanzia. Obdobie expanzie je fáza, kedy cítime túžbu, chceme rásť. Pocit, že môžeme dokázať viac. Hlboký pocit, už je čas. Už je to tu. Samozrejme, aj toto obdobie sprevádza strach. Naozaj, je tam vždy. Pretože expanzia po nás žiada vykročenie z komfortnej zóny, a my nevieme, čo nás tam bude čakať. Ďalšou fázou, ktorá nastáva práve po veľkých pochopeniach a veľkých zmenách, po tom, čo sa chaos vyjasní, alebo ako sa expanzia spomalí, a to je obdobie ukotvenia. Aby sme nespadli opäť do chaosu, tak potrebujeme sa na tom novom leveli, na tom novom mieste, ktoré sme dosiahli, sa zabývať. To je obdobie, kedy si môžeme vydýchnuť. Všetko ide chvíľu tak, ako má. Kým sa to začne opäť rozpadať, alebo kým začnem mať nejaké nové nápady a chcem sa pustiť do expanzie. Tieto fázy nie sú vôbec ľahké, ale sú úplne prirodzené. V živote totiž nie je nič priamočiaro, ani v rozprávkach. Fázy nie sú zlé, sú normálne. Len potrebujeme vedieť, kde sa práve teraz nachádzame. Pretože v každej fáze potrebujem konať inak. Ak si to neuvedomujem a ak nekonám v súlade, tak sa zbytočne vyčerpávam. V akej fáze sa práve teraz nachádzaš?